trošku možno späť k tým materiálom, ktoré sa posielajú. Ja si nemyslím si absolútne, aby to nebolo tak pochopené, že je to všetko zle. Ja tie materiály väčšinou teraz, ktoré sa týkajú môjho výboru alebo toho všetkého, ja ich študujem. Nemyslím si, ani ako pani poslankyňa spomenula, že som najmudrejšia tiež. A myslím si, že ľudia, ktorí tie materiály posielajú, ktoré mňa sa teda konkrétne týkajú, oni majú možno zdroje na veci, urobiť prieskum v niečom, čo mne ani nenapadne, alebo väčšine z nás, o nejakej oblasti. Napríklad teraz mi prišiel veľmi zaujímavý materiál, asi 600 stránový síce, ale o nejakej regulácii klaunov. Alebo toho, ako klauni môžu využívať teraz svoje nejaké nadanie, alebo ako majú pracovať. Čiže došla mi taká nejaká bifla, kde sú proste rôzne materiály, rôzne veci, ktoré sa ani mne to osobne ani nenapadne, čo všetko sa toho týka. Čiže je to veľmi zaujímavý spôsob, ktorým sa my ako poslanci neustále môžeme vzdelávať. A potom môžeme jednoduchšie chápať veci, alebo teda chápať veci, o ktorých rozhodujeme, aby sme sa na to pozreli aj z tej inej strany. Čiže možno to netreba podceňovať a naozaj skúsiť využiť všetky možnosti, ktoré sú, aby ten, aj ten slovenský lobbying Bruseli bol silnejší a aby sme mali naozaj aj tie informácie, aj všetko, čo k tomu potrebujeme. Ďakujem vám pekne.